Slovenská atletická reprezentácia sa po pokojnej noci prebudila do krásneho slnečného rána. Prvá cesta našich športovcov viedla pochopiteľne do haly. Srbi si dali skutočne precízne záležať na vstupných kontrolách. Najprv sme si boli obzrieť rozcvičovňu, kde hneď na jej začiatku bola slovenská kója. No, takže môžeme začať ho rozhovor, tým pádom upravený. Sme v rozcvičovacej hale, čo ty hovoríš na tie podmienky tu? Ja si myslím, že pre nás sú celku dobré. Samozrejme, že pre tých bežcov to asi nebude najdlhšie, ale ja si myslím, že na rozcvičovanie je tu celku dostatočná plocha. No. Prekvapilo niečo, nejaké, ako Srbi pripravili? Myslím, že ani nie, skôr milo, lebo niekedy máme také, že niečo chýba, stále niečo nie je vyvesené, naháňame nejaké informácie, ale myslím, že ak sme prišli hneď prvý deň, tam bolo všetko, čo trebalo a ja si myslím, že je to fajn. Chválil si maserské koje, čo na to? No, je to dobré, lebo väčšinou sa ľudia naťahujú s tým, že kto kde pôjde. Dopredu je dané, každý má vyvesenú svoju vlajku pred maserskou kojou a je to vynikajúce, nikto sa tu nemusí naťahovať a máme priestor, to je dobré. Zdá sa, že Belehrad je na šampionát už pripravený po všetkých stránkach. Prescentrum zatiaľ pôsobí pokojnou atmosférou, iné to tu bude hlavne cez víkend. Na mieste činu sú už aj niektorí slovenskí novinári, ako Andrej Bartáloš z RTVS, ktorá bude prinášať pravidelné priame prenosy na svojom druhom okruhu. V mixzóne sa budú žurnalisti stretávať po súťažiach so športovcami, aby ich vyspovedali. Hlavný vstup do haly už v piatok zažije svoj prvý test. A už sme v hlavnej Kombang aréne. Tu sa od zajtra začína nové atletické dobrodružstvo. Majstrovstvá Európy si okúsi aj 15 Slovákov. Tí si dnes vyskúšali povrch, bloky, doskočiska, vrhácky sektor a všetko, čo potrebujú spoznať, aby ich nič neprekvapilo. Hala sa veľmi podobá, alebo približuje majstrovstvom Európy, keď sme boli v Prahe. Stojíme v podstate na drevenej konštrukcii, ktorá je prúžna. Ten povrch vyzerá tiež prúžne, takže myslím, že fajn. Jediné, čo trošku s čím obidvaja bojujeme, je, že je tu veľmi suchý vzduch a teplo. Na obrázku vyzerala tá hala trošku väčšia, keď sme ju videli, ale aj v reále naozaj. Pokiaľ tu budú diváci a pokiaľ bude tá divácka kulisa, tak to bude naozaj dobré. Tak od zajtra teda držme poriadne palce, aby Slováci v tejto 20 000-ovej hale iba príjemne prekvapili.